Krásný den, už jsme v online, už natáčíme. Vítám každého na tomto vysílání. A dneska já mám hosta a je to, můžu říct, taková spolupracovnice nebo spolutvůrkyně, partiačka v společném projektu, v kterém jsem. K tomu ještě se dostaneme. Ale na úvod se představím, mé jméno je Anastazie Kobzová a dneska jsem pozvala na tento rozhovor Gabrielu Omastovou Bernadičovou a je ze Slovenska. Já ti předám, Gabi, slovo na úvod a pak půjdeme na rozhovor. Já se neskutečně těším. Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie, Nasti, a zdravím všetkých sledujúcich. Tak, půjdeme rovnou k věci. Ty máš velmi zajímavý příběh a když jsem to přečetla, tak mě upřímně spadla brada. A já říkám, to opravdu stojí za to předat lidem při nejmenším k uvědomení, nakolik jsme v tom životě na hranici, že my si myslíme, že máme všechno. My si myslíme, že máme toho času neomezené množství, že všechno nám prostě se daří. A najednou stane se něco, co nás úplně vykolejí a přinutí podívat se na život úplně jinými očima. Můžeš nám prozradit tu událost, která s tebou se udála před několika lety? Tak áno, Nasti, je to presne teraz 7 rokov, úplne v januári to bolo. A cítila som sa proste zle, už dlhšie, tak nejako tak ťažšie, alebo ako by som to nazvala. Ale strašne ma bolievalo pod ľavou lopatkou. A riešila som to proste všelijakými proste cvičeniami, obstrekmi. Akože ja som to riešila, že chodila som po lekároch, ale proste sa to nejako nestretlo s tým, aby sa mi pomohlo. A potom som už povedala, že potrebujem proste okamžite ísť do Ružinova do nemocnice. Tam mi urobili nejaké základné vyšetrenia, dali mi infúziu, poslali ma domov. Tá noc bola hrozná. Tak som prosila manžela, aby na druhý deň sme vybrali niečo akože iné, tak sme išli na Kramáre. Môžem povedať, že už aj poznám Moste na Kramáre, ale aj tam robili so mňou, oni mi dávali obstreky proste na chrbát, hej, pod ľavú lopatku. Neviem, robili mi podľa mňa aj EKG, brali mi krv. Pani doktorka ma presviečala, že už ma to tak strašne nemôže boleť, ale to boli strašné stavy. A v týchto stavoch som tam bola 6 dní a vlastne až na 6. deň, keď už som bola úplne hotová a konečne prišiel z lyžovačky pán primár, pán prednosta vtedy kliniky, tak vynadal tým ostatným lekárom, že nech si doštudujú skripta, že to je jasný infarkt myokardu. Pre mňa zase skutočnosť taká, že Pane Bože, že čo sa to vlastne udialo, alebo čo sa to deje, veď ja mám len niečo proste zaseknuté, alebo proste tou cestou som sa akože tak ma nejak presvedčili aj lekári, hej. No a takže rýchlo som išla hore na tú 3. internú kliniku a tam vďaka pánovi doktorovi Koklesovi ma stabilizovali, ale už to bolo na takom bode, že som mala zápal plúc, zápal pohrudnice a už mi zlyhávala ľavá komora. No a tým pádom mi museli dať antibiotika jedny, druhé, aby ma nejako stabilizovali, plus ma stabilizovali určitými liekmi na to srdce. A potom robili všetko preto, aby ma dostali do NUSCHu, Národný ústav srdcových chorôb, no a tam mi potom zaviedli stent do srdca cez nohu. Že chvála Bohu sa to podarilo, že ma nemuseli takto rezať, ale cez nohu mi zaviedli ten stent do srdca. No aby toho nebolo málo, tak akože to nebolo všetko, že mne sa potom akoby zrútil svet, aj keď som myslím, že dosť akože silná v tomto osoba, ale keď mi to potom ten lekár vysvetľoval, že vlastne dostala som silnú tetániu, hej. Trás brády, nevedela som si nadávkovať lieky, nevedela som sa sama osprchovať, proste úplne som padla a ma akoby vykrúcalo. Boli to hrozné stavy, a lekár mi vtedy povedal, keď som mu to hovorila, že nebojte sa, že toto bude tak maximálne 2 roky, že vám
proste mozog neprijal to, čo sa vám stalo, že ste išli zo 120% proste úplne na dno. A áno, potom som musela prakticky vyhľadať aj odbornú pomoc, aj všelijaké možné od magnézií cez tryptofány a proste úplne zmeniť život, myslenie, až potom mi to akoby tak akože odišlo. Ešte mám niekedy, že keď je nejaká taká, že vyhrotená situácia alebo nejaká stresovejšia situácia, že cítim akoby také brnenie, že v žilách, hej, ale že určite to nie je to, chvála Bohu, že čo to bolo akože predtým. Že toto bolo také. A ešte chcem len dodať, aby som neodpovedala dlho na prvú otázku, že ja keď som sa pýtala, že ako je to možné, že teda, že takto s infarktom, tak mi lekár povedal, že jedine žena, a teda mala som 47 rokov, poznamenávam, že jedine žena dokáže mať tento, volajú to, že koktavý infarkt, že chlapa by to dalo hneď dole. Ale my ženy máme ešte v tom veku hormón, ktorý nám dokáže urobiť to, že máme ten koktavý infarkt, že prichádza, odchádza, prichádza, odchádza. A mne to naozaj takto pulzovalo, takto som to cítila aj na tej posteli. Neskutečně. Já slyším ten příběh po druhé a mám husinu po zadech, protože opravdu my žijeme ten život někdy ani si nezamyslíme, že ten život třeba zítra ani nemusíme mít. No, my si toho nevážíme. Kolikrát v rámci toho, co děláme, v rámci toho, jak lidem přinášíme tu informaci, jak je důležité pečovat o své tělo, vnímám, jak lidi si neváží ten čas, ten vzácný čas a vůbec nemají zájem si to poslechnout a odkladají na nějaký další čas, který možná přijde za rok. Že třeba teď není vhodná chvíle, teď nemají peníze, teď není vhodný čas a furt někam pospěchají, furt to odkladají a já říkám si, co je tou nejdůležitější věcí, kterou máme? No přece jenom své tělo. Jenom své tělo, ale své tělo to neznamená pečovat jenom, dejme tomu, chodit na preventivní prohlídky a kupovat zdravé potraviny, jo, protože ty zdravé potraviny v obchodě už jako bohužel neexistují, ale je to komplexní péči o naše mysl, o nastavení mysli, o to, jak se díváme na ten svět, jak se díváme na svůj život, a péče o tělo a péče o vztahy, je to všechno dohromady. To je pro tebe, jdeme na další otázku, znamená starám se o své zdraví. No pre mňa konkrétne, keď sa nad tým tak zamyslím, to bude už len to, že že nefajčím, hej, nepijem alkohol každý deň, dám si akože príležitostne áno, ale že nie každý deň. A že sa starám tým, že užívam produkty, ktoré akože mi pomáhajú v tomto, že obmedzujem sa v strave, ale nie tak, že by som jedla nejaké klíčky alebo sa nejako týrala alebo tak, ale môžem povedať, že jem do polosíta. Nie jem úplne do spráskania sa a možno by som si ešte potom dala, ale poviem si, nie, stačí. A Ano. takisto, že neprežieram sa nejakými čokoládami a nejakými mozkami, že áno, občas si niečo dám, že ako sa povie, že zhreším, ale ani to neberem tak, že zhreším, lebo proste aj túto energiu človek podľa mňa trošku potrebuje. Čiže niečo si občas dám, ale že ani takéto zákusky, že nejem, ja skôr upečiem orechovú bábovku alebo nejaké také krekry alebo také veci, že nie masné. No a podstatná vec, chodím cvičiť, hej, pod dohľadom fyzioterapeutky, lebo mám doma fitko, ale myslím, že s ňou je to úplne zase iné. Naučila ma veľa, že viem si to aj doma, hej, ale s ňou je to perfektné, lebo človeka úplne ona opraví. Ty si myslíš, že to dobre cvičíš, že dobre dýcháš a figu, akože pri nej je to úplne iné. Čiže asi Ano. takto, no. Ano. Já si myslím, že to, co se ti stalo, tak přinutilo tě postavit sebe na první místo a to, co jsi popsala, tak v každé situaci děláš to,
co mi přinese to dobré. Jo? Že prostě ano, alkohol dám, ale ne každý den, protože není to dobré pro mě. Nekouřím, protože není to dobré. Nejím se jako do aleluje, že bych to praskla, protože to mi nedělá dobře. V každém bodu, co si popsala, tak postavila si sebe na to první místo. Jo. A to je to, já si myslím, že to je to nejdůležitější, protože kolikrát my sami sebe odkladáme. No. Takže a tak to nejde. Proto se nám stane v životě něco, co nás zastaví a buď to přihodnotíme, nebo odejdeme. A já jsem přečetla to, že ten alkohol, třeba víno, není dobré pro klouby a pivo není dobré pro klouby. A tak jsme měli diskuzi s manželem a já říkám, no, ale je třeba nějaký další alkohol. Třeba whisky nebo koniak. Co preferuješ z alkoholu? Vieš čo, ja takto, že ten alkohol v lete asi skôr, že si dám to mojito dobré, alebo kočky, s ktorými chodím do Talianska, že ma naučili, že Campari s tonikom, ale hovorím, že mne stačí, ja neviem, že jeden ten drink, alebo tak ako je to v pohode, ja nepotrebujem mať v hlave a že Áno, len áno. proste tak trošku, no, alebo že na dovolenke, keď sme, tak si dám tam takéto. Ale hovorím, víno ani nie. Keď v týchto zimných obdobiach napríklad, že manžel mal narodeniny, no tak malý rumík, hej, a to si hovorím, takže kvalitný, dobrý rumík a čaj, to je vlastne také, akoby, že te to aj to telo trošku rozohreje, ale hovorím, že u mňa to nehrozí, že nejaké veľké Přesně, dávky, alebo že poďme sa opiť. To nie. přesně tak, protože už sama sebe hledáš. Um, podle tebe, co ty myslíš, proč lidi, a i přesto, že vědí, co mají dělat, ale nedělají to? Neviem, oni to nejako stále odkladajú a ja mám ten pocit a ja to vidím a myslím si, že neprajem to nikomu, hej, ale myslím si, že sa im ešte nestalo niečo také, aby to zrazu zmenili. Vieš, lebo oni vždy ešte nájdú to niečo, že a však netreba, a však dobré, hej, tak idú si ďalej, ale ešte im není tak zle zdravotne, psychicky alebo proste fyzicky, hej, aby to urobili. Ano, přesně tak. Já jsem tak nad tím trošičku uvažovala a říkám si, že my jsme lidi z hlediska evoluce, a já si myslím, že to je vyloženě díky té evoluce, kterou jsme prostě ušli za ty tisíce lety, jsme hodně přizpůsobiví. Jo? Že prostě my se přizpůsobujeme se ke každé situaci. A když nás začíná něco bolet, naše tělo posílá nám signály, tak stále my se přizpůsobíme. My se přizpůsobíme k tomu, abychom žili s tou bolestí. Prostě vždycky my nechceme hledat to řešení. Spíš jdeme tou cestou, že přizpůsobujeme se k té situaci, což není správné. Podle mě musíme řešit ten zásadní bod, proč to vzniklo. Co to tělo nám posílá jako signál? Protože tělo s námi mluví přes ty signály, přes ty bolesti. Pokud něco bolí, tak samozřejmě už nějaký proces tam probíhá. No a teď já bych chtěla přivést ten rozhovor k tomu, a co tě přivedlo k doplňkům stravy. Jaká myšlenka nebo přesvědčení, co tě přivedlo k tomu? No chcela som, aby proste to telo mi ešte inak fungovalo, hej, aby som mala viac energie, aby som bola proste v poriadku, čo sa týka aj so žalúdkom, že som mávala stále kyselinu, ako záhu u vás, alebo proste hľadala som niečo ešte, čo by mi akože pomohlo. Vedela som, že stráva, cvičenie a všetko toto, ale hľadala som. A hlavne ja som akože po tom infarkte, tým, že som ostala doma, a ešte musím poznamenať, že ja som ostala na invalidnom dôchodku, tak ja som začala veľa aj čítať a študovať knihy, ktoré som si kupovala, že čo je dobré, proste aké vitamíny, aké minerály a toto. A to ma primelo potom, že som sa aj dostala k tým produktom, s ktorým som sa dostala. Ano. Um,
Co ti přivedlo na cestu mikrobiomu? Protože doplňku stravy je prostě opravdu nespočet. Třeba moje cesta byla klikatá. Já jsem byla přesvědčena v tom, že žádné doplňky stravy my nepotřebujeme, že všechno máme v potravinách. A 10 let jsem šla k tomu, že prostě dolů, šli jsme dolů, jo? Že prostě furt děcka byli nemocní, řešili jsme pak různé alergie, ekzemy, pořád byli nemocní, opakované anginy, furt se točilo něco, co bylo chronického takového původu, čeho jsme se nemohli zbavit. No. A to mě navedlo na tu cestu, že musím hledat něco, kde se to všechno odehrává, kde se to všechno tvoří. A díky jedné knižce jsem se dostala na cestu střeva. Co bylo u teba tím impulzem, tím bodem? No u mňa to bolo, jak sa povie, že niekto povie vesmír, niekto povie, že riadenie z hora alebo tak, že vlastne na internete som si našla ohľadom produktov a len tak proste, že užívať. Ale zároveň tam bolo, že ak by si chcela, tak môžeš aj ďalej byť moja kolegyňa, hej. Túto druhú vec som dávala tak akože vtedy ešte do úzadia, že aj kolegyňa, hej, že vyskúšam najskôr. Tak som si najskôr akože objednala, začala som užívať a chvála Bohu, akože mala som podporu aj u manžela alebo rodiny, lebo veľakrát sa to akože nedieje, čo počúvam, že majú najväčšie hejty proste z domáceho Ano. prostredia a u rodiny. U mňa, chvála Bohu, to tak nebolo. Čiže ešte lepšie sa mi tak akože odrazilo a som si potom povedala, tak čo, tak keby som to aj vyskúšala, akože robiť, hej. Tak som začala aj robiť ten referenčný marketing. Tak to nejako išlo. Um, měla jsi k tomu, než se k tomu dostala, měla jsi jiný názor ohledně referenčního marketingu? Iný názor, čo som určite mala a fakt akože ľudia nevedia o tom. Oni úplne si myslia niečo iné, ako to je, hej. Čiže toto môžem povedať, že to sa mi tak inak otvorili tie obzory, že o čo tu vlastne ide. Ano, ano, ano. A no, já vím, že ty se hodně zajímáš aj osobní růst a seberozvoj. Jak to vnímáš, jak to se všem souvisí? Súvisí tam to úplne, ale záleží aj na tom, že od koho si necháš hovoriť. Tak toto poviem jednoducho, hej. Že ja mám svojich aj takých akoby, že miláčikov alebo obľúbených, ktorí keď na mňa prehovoria, tak proste mi to niečo dáva, hej. Ale sú Zarezonuje aj s tebou. iní, zarezonuje. Sú aj iní speakery alebo coachi alebo tak a proste som možno, že náročná, alebo neviem, ale ja sa priznám, nerobí mi dobre ich hlas, alebo nevedia ma tak presvedčiť, alebo, a to je veľa, hej, že človek to potom aj na internete scrolluje, alebo tak. A ten, u ktorého akože ti toto všetko ladí s tebou, tak ten ti vie ešte dať viacej, ešte tú pridanú hodnotu. Ano, ano, Čiže ano. asi tak. Můžeš prozradit, kdo je tvůj ten oblíbený? Tak veľmi obľúbený je Peter Krištofovič. Toho mám také Boli ráda. sme, boli sme aj na Marianovi Biesíkovi, inak na Petra Krištofoviča idem už druhýkrát. Minulý rok som bola a teraz idem znova. A čo mi dalo ďalší akože pohľad na masterminde, bol Tom Tomčo. Ten mi akože ukázal takú cestu, že proste z tej akoby, ja neviem, šedej myšky to nazvem, ktorá najskôr pred tou kamerou bola, že Pane Bože, čo tu robím, alebo čo ja tých ostatných ľudí počúvam. Mi to proste bolo také, že som sa malými krôčkami dostala k tomu, že človek aj vedel ďalej počúvať tých ostatných a čím viacej s tým väčším záujmom a už nám potom dával aj také tie úlohy, však vieš určite Nasti, že sme i my sami im akože sa snažili pomôcť v niečom, že nemusel to ani on. Proste naviedol ma na určitú cestu a hlavne bolo to o tom, že sama som si povedala, že čo chcem, čo nechcem, hej, a že bolo to treba aj niekedy také, že možno aj ťažšie, alebo tak, že niektorí ľudia boli prekvapení so mňa, že som to dokázala povedať, nie, no ja to takto robiť nebudem, alebo toto nechcem.
Mhm, A mhm, človek mhm. musí niekedy, človek musí niekedy v tých nejakých medziach ostať trošku aj taký, ja to nazývam, že možno aj sebecký, ale proste, že začne pozerať na seba, ale to nehovorím, že sebecky, že vo vzťahu k iným, ale tým, že dať vyššie seba. Přesně tak. Postavit sebe na první místo. A já si myslím, že Áno, u tebe to se událo několikrát na několik úrovní. V první řadě po té nemoci a pak, jak postupně si zotavovalo z té fyzické zátěži, z toho fyzického problému, tak došla si na aj ten mentální úroveň, protože naše mysl ovlivňuje absolutně všechno. Ale musíme uzdravit nejenom mysl, ale taky aj emoce a já si myslím, že tohle u tebe proběhlo na mastermindu. Vím to, protože u mě to bylo jako podobným způsobem. Já jsem nečekala v podstatě skoro nic od toho kurzu, ale vyšla jsem úplně jiným člověkem. Věděla jsem, co mám dělat, věděla jsem, jakým směrem mám se udat, ale hlavně tím zásadním takovým bodem, jak říkáš, to bylo uvědomění, že už nikdo nemohl mi říct, dělej tak či jinak. Já jsem věděla a, a nebo dokázala poslouchat to vnitřní já a to bylo neskutečně silné uvědomění, protože tohle už člověk se osvobodí od různých manipulací. presne. Um, jak moc myslíš, že naše tělo je naším parťákem? No myslím, že telo, máš také záľudné otázky, myslím, že telo dokáže byť parťákom vtedy, keď ho počúvame. Ja to takto otočím. Vieš, že ono nemusí zostať parťákom vtedy, keď ho ignoruješ. Tak to telo nie je tvojim parťákom, hej, furt ťa niečo bolí, furt si nahnevaná, furt, no proste stále niečo. Ale pokiaľ ho počúvaš a snažíš sa už ráno vstať s tým, že nejdem takto úplne, že proste sa snažím už vedome, joj, dneska bude svietiť slniečko a čo ma dneska čaká, toto, že si to tak človek tak nejako zľahčí alebo zvizualizuje, že to bude proste pekné, nie, že budem hneď negatívne nad tým všetkým rozmýšľať. No, tak prakticky aj to telo potom už tak poslúcha v tomto režime. Ano, přesně tak, přesně tak. A já říkám, že my dokážeme každé ráno si vybrat, jakou náladu si na sebe oblečeme, jako šaty. Jestli budeme se dívat na všechno z pozitivního filtra a nebo z negativního. A i když na začátku, když začínáme tu cestu, tak musíme prostě sebe přinutit. Jo. Jako přinutit hledat ty pozitivní strany, ale když ten návyk přijde, tak pak i to tělo začíná fungovat úplně jinak. Jo. Prostě nehledáme pak vymluvy a jenom spolupracujeme s tím tělem, s myšlenkou a s emocemi. Jak ty neseš tu myšlenku dále mezi lidmi? Jak všeobecně, jestli sdílíš to každému, anebo vnímáš, kdo je na to připravený, jestli někoho snažíš se přesvědčit, anebo dáváš tomu člověku prostor. Jaký máš k tomu prostě přístup? No, ja nie som taký, že presvedčovací typ, ktorý by proste ten drak, ten, ktorý za každým príde alebo všade a len o tom stále rozpráva, tak nie je to môj prípad, ale myslím, že ja to nazývam tak, že ľudia vedia, veľa ľudí vie, že čo robím, veľa ľudí ma aj sleduje, už oproti tomu, čo na začiatku bolo, hej, lebo ja som vlastne až keď som začala to robiť, ja som až vtedy si vlastne spravila Facebook a Instagram, ja som to vtedy to proste nepotrebovala, no nežila som tak. Čiže ani som nemala toľko tých sledujúcich ani nič, ale proste, že ľudia vedia a ja hovorím, že medzi tými, ktorí chcú a ktorí sú otvorení, sa ešte aj mňa lepšie pracuje a lepšie sa im to povie. Známym viem povedať úplne ľahko a jednoducho, počúvaj, zase máme nový produkt, alebo zase to a to som objavila, alebo to a to mi funguje a poviem im o tom.
Nikdy na nich netlačím a objednaj si ho a kúp si to a správ si aktivitu a neviem čo. Nie, to nie je môj štýl, ja to tak neviem. Ja obdivujem tých ľudí, ktorí to takto majú a obdivujem tie ich úžasné výsledky, hej. Ale to musí aj v človeku byť, neviem, či sa to dá nejako prudko naučiť, ale ja to zo seba nejak nevymažem. E, ja som mala aj napríklad tuto v Mestskom kultúrnom stredisku som mala ako krásnu takú besedu s predstavením produktov aj s tým, že sme sa akože pobavili potom, že naozaj, že mala som aj také, že skupinky, že po skupinkách som sa s niekým stretla, ale vždycky boli to vlastne tí ľudia, ktorí chcú, hej. Ja nehovorím, že na Presne. konci musí byť tá objednávka alebo tá registrácia alebo tak, ale mne niekedy stačí aj to, že sa ľudia so mnou o tom porozprávajú a ja sa veľa naučím, veľa napríklad vecí si ešte viem potom ďalej dohľadať, lebo aha, aj toto majú ľudia, alebo tak, že pre mňa je to vlastne, aj toto je krôčik akože ďalej, hej? Že nie len, že to musí byť za peniaze, za PVčka a takto. Ale Přesně že s tak. tými, čo chcú, sa mi proste ľahšie pracuje, no to asi každému. Mm. No, není to každému. Zažila jsem aj ještě v bývalém projektu a potkávám se s různými lidmi, kteří dělají referenční marketing, každý má svůj styl. Jsou lidi, kteří přenutí za každou cenu. Podle mě to nefunguje, protože ten člověk na druhé straně musí mít to uvědomění, musí mít k tomu vědomý přístup. Proč do toho jde, proč to dělá, proč tomu bude se věnovat, ať už z hlediska pracovní stránky, anebo jenom pečovat o své zdraví. Prostě nejde na to tlačit. Lidi musí být tom sami ze svého vnitřního přesvědčení, aha, dává mi to smysl, jdu do toho, anebo ne, nelíbí se mi to, nebo nepřišel čas. Pověz mi, jaký máš pocit z toho posledního projektu, ve kterém jsme spolu? A zajímá mě to. Ja som akože úprimne nadšená a z toho hľadiska, že ja som to hovorila, že vlastne aj tu sa stále niečo deje. A to ma proste aj ešte viacej poháňa. A nielen to je jedna vec, že sa stále niečo deje, že máme stále niečo nové, stále nejakú novinku, stále niečo buď pre nás, akože pre prácu, buď pre zákazníka, že mu viem o tom ponúknuť niečo ďalej, niečo viacej, či nejaká akcia alebo tak, že v tomto sa niečo deje, ale aj čo sa týka účinnosti, a čo sa týka toho strašne širokého portfólia, už hneď od začiatku a ako to stále ide. Že pre mňa toto je naozaj taký ten hnací motor a môžem povedať, že keď má človek aj hocikedy také, že čo ani sa mi nechce, alebo že má to zmysel, budem ďalej a to, tak už hneď zase sa niečo nové udeje, niečo nové vyjde a zase to človeka tak nejako viacej akože tak posunie ďalej. Ja naozaj, akože ja som rada, že som v tomto projekte. A hlavne teda ešte, čo môžem povedať, že aj komunita robí veľa. A k tomu som chcela povedať, že tu na to nie je o nejakých, že koľko musíš a že máš nejakého akoby šéfa nad sebou, ktorý ťa kontroluje, lebo to si neurobila, tamto si neurobila. A že naozaj, že dá sa to robiť aj na pohodu. Aj Presne tak. keď akože niektorí to nemajú rádi, že čo je to na pohodu, máš sa snažiť, aby ti to išlo lepšie, ale čo ty vieš, kedy ťa to ešte viacej tak akože chytí, alebo čo sa stane a akých obchodných partnerov ešte stretneš a potom to ide ešte viac, hej? Ale že proste tak, aby to v daný moment človek bol akoby trochu spokojný. No nehovorím, že zaspať na Vavrínoch a úplne sa na to vykašľať alebo čo, ale musím byť aj ja s tým sama v pohode a netlačiť na seba. Emočne byť v Lebo pohode, áno. emočne netlačiť na seba, lebo ja nepotrebujem zase tú tetániu, tras a tak. Ja chcem byť emočne v pohode a viem to robiť od hocikiaľ, viem sa hocikde, akože keď sa s niekým rozprávam a že príde do reči to, tak ja to akože poviem, hej, že porozprávame sa, že boli aj z toho treba z objednávky alebo tak, ale že nechcem to robiť tak,
že aby keď ja prejdem u nás v meste po tej hlavnej ulici, aby ľudia predo mňou utekali do obchodov. Lebo bože, zase ide tá, čo mi bude to a to ponúkať. Chápeš? Akože mňa tu ľudia poznajú. Hej? Ja som robila strašne dlho na tom úrade a proste mňa zdravia a tak. A keby som každému iba toto rozsievala, že ďalej, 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 tak naozaj by predo mňou utekali do obchodov. Ale je úžasné, keď vychádzaš ty z obchodu, alebo ideš si zo zmrzliny, alebo čo, a teba stretne niekto, s kým si sa dlho nevidel, alebo čo, jej, počúvaj, videla som toto a nemôžeš mi o tom povedať a tak. A potom to už je super, hej? Že už Áno, vieš s tým áno. človekom rozprávať, vieš mu pomôcť. Ano, přesně tak. Já mám na to úplně stejný názor a já si myslím, že naším úkolem jenom šířit tu informaci a sdílet a nikoho netlačit a v žádném případě neběhat po ulici a nevykřikovat, čemu se věnujeme. Takže jinak bych měli prázdné ulice před sebou. Gabi, strašně se mi líbí s tebou povídat. Úžasný rozhovor. Já si myslím, že za nějakou dobu odvysíláme na něco, hmm, protože máš co přidat. Líbí se mi takové filozofické vhledy na ten život a jak bychom mohli procházet tím životem vědomě a zároveň s lehkostí. To je důležité, bez toho natlaku, protože my příliš tlačíme na sebe v tom životě a zapomínáme na to, že se rodíme, abychom měli radost z toho života a nejenom prostě vyplňovat nějaké nároky, které sami pro sebe nastavujeme. Na závěr, co bych ty si chtěla vzkázat divákům? Jaký tvůj je message, poslanie pro dnešek? Ešte predtým, ako odpoviem na toto, by som chcela povedať, že bez, prakticky, že chcem poďakovať manželovi, že bez jeho podpory a podpory mojich synov by to, ako teraz žijem, sa to nedalo. Jednoducho by sa to nedalo. Čiže to naozaj akože veľká vďaka, že mojej tej najbližšej rodine. A čo by som chcela odkázať ľuďom, aby naozaj počúvali svoje telo, aby to nezahadzovali, aby to nebanalizovali a aby keď im aj lekár povie, že pozerá do počítača a nepozerá ani na pacienta, aby to nezobrali, že aha, tak to má byť. Alebo keď im predpíše ten a ten liek, alebo kopec liekov, aby to fakt ani od toho lekára nebrali, že a teraz to už takto musí iba takto byť. Ja som si hľadala aj iné možnosti. Proste niekedy sa to dá aj prírodnejšou formou a proste aj mne chceli dať escitil u psychologičky a proste byť na liekoch a byť bez emócií, bez úsmevu. A ja som to riešila úplne inak. Úplne inak a proste dá sa to. Prakticky, že áno, počúvajte svoje telo. Snažte sa, je to možno, že ťažké, ale dá sa to naučiť. Dá sa to naučiť. Je to těžké na začátku, protože Áno, na člověk začiatku. musí přiklopit svou mysl a zvyknout žít jinak. Ale pak, když vstoupíš na tu cestu, tak už věř mi, jako ty sama víš, že už nebudeš chtít vrátit se k tomu zpátky. Já taky v určité míře věřím lékařům, ale nedůvěřuju na 100%. Prostě kteroukoliv informaci, která se ke mně dostane, tak já ji ověřuji a pokud to nerezonuje se mnou, nebo nesouhlasím, nebo něco najdu, co úplně je jinak, tak v žádném případě, protože říkám, že nejsme pokusní králíci a chronické nemoci musíme hledat vždycky příčinu a nejenom potlačit příznaky. To je můj osobní názor a každý si Presne. samozřejmě si naložím se svým životem sám. Já ti moc děkuju. Přeji krásný den, hodně zdraví, veľa úspěchu a těším se samozřejmě na nějaké další vysílání. A všem Ďakujem aj popřeji ja veľmi krásny deň. pekne. Ďakujem pekne.